Dobrý deň. Častokrát sa ma v e-mailoch pýtate, prečo sa vám nedarí, prečo nie ste tak úspešní, ako vám sľubovali a prečo nezarábate 1000 eur, aj keď robíte všetko, čo vám hovoria vaši lídri alebo niektorí školitelia. Mám pre vás jednu zlú a jednu dobrú správu. Tá zlá správa je, že väčšina ľudí, ktorí robia obchod alebo MLM, nikdy nebudú úspešní, nikdy nevystúpia na stupne víťazov a nikdy nebudú zarábať 1000 eur. Tá dobrá správa je, že vám vysvetlím, prečo je to tak a prezradím, čo urobiť, aby ste úspech predaji a MLM dosiahli. Moje meno je Martin Mažár a pomáham obchodníkom zvyšovať predaj, aby ste za ten istý čas práce zarobili viac peňazí. Odpoveď na vaše otázky, prečo nie ste úspešní ako vaši lídri, je veľmi jednoduchá. Predstavte si, že ste automobilový pretekár a máte toho najlepšieho trénera, ktorý pred 20 rokmi vyhrával všetky preteky a dosiahol to, čo nikto predtým. Vášmu trénerovi na vás záleží a chce, aby ste boli úspešní, preto vám prezradí a naučí vás všetko, čo vie o pretekaní a úspechu. Naučí vás, ako radiť rýchlosti, aby ste čo najskôr zvýšili rýchlosť z 0 na 100 km za hodinu. Ďalej, ako vo vysokej rýchlosti prejsť zákrutov, aby sa vaše auto neprevrátilo a dokonca vám dá aj auto, s ktorým víťazil a bol úspešný. Vy sa budete snažiť dodržať všetko, čo vám radí a ste presvedčení, že ak to budete robiť presne tak ako on, tak jednoducho musíte dosiahnuť úspech. Ale tak to nie je. Častokrát zabúdame, že vplyv na úspech má aj prostredie a doba, v ktorej žijeme. Ako automobilový pretekár môžete vedieť rýchlo radiť rýchlosti, prejsť zákrutovo vysokej rýchlosti, ale pokiaľ budete pretekať na aute, na ktorom jazdil váš líder v časoch, keď bol ešte pretekár, tak nikdy nedosiahnete úspech. Dnes sú totiž pretekárske auta dvakrát rýchlejšie a výkonnejšie ako tie, na ktorých jazdil pred 10 alebo 20 rokmi. To je dôvod, prečo ani dokonalé kopírovanie nestačí na víťazstvo. Myslím si, že každý rozumie tomu, že na 10-ročnom starom aute nemôžete vyhrať preteky a to isté platí aj v predajných technikách. Častokrát na to zabúdame, avšak pokiaľ chcete dosiahnuť úspech, vždy musíte jednu alebo dve ingrediencie v recepte vašich lídrov pozmeniť. Napríklad vymeniť staré pretekárske auto za nové. Ak toto urobíte, tak máte šancu v predaji a v MLM dosiahnuť úspech a vaše príjmy budú rásť do výšin. Takže na záver, aby som to zhrnul, tak pokiaľ chcete byť úspešný, nesmiete byť predajca minulého storočia, ale musíte sa prispôsobiť dobe a byť predajca 21. storočia, ktorý využíva súčasné moderné nástroje. Ako sú? Posiela e-maily, aby si udržal klientov a dohodol stretnutie, využíva web, aby vyvolal pozornosť a priťahoval potenciálnych klientov, využíva sociálne siete, aby zmagnetizoval klientov a tí mu začali sami volať, že potrebujú jeho služby. Jednoducho povedané, predajca 21. storočia ide s dobou a nezaspal v minulom storočí. Preštudujte si preto tento web a stiahnite si e-book pod videom. Nájdete v ňom množstvo praktických tipov, ako používať nové predajné techniky. Tých z vás, ktorí chcete jazdiť na Ferrari a dostať sa z nuly na 100 rýchlejšie, pozývam na jedno z mojich školení. Odkaz na prihlášku na školenie nájdete pod videom. Ak sa vám video páčilo, dajte mu páči sami, zdieľajte ho so svojimi priateľmi alebo komentujte. Som vďačný za každý jeden like a komentár. Milujem lajky, pretože ma to povzbudzuje, aby som s vami aj naďalej zadarmo zdieľal svoje know-how, články a videá. Prajem vám krásny deň a veľa úspechov!